Čaute, vítam vás pri novom videu. Dneska si ideme, tak vidíte, ideme hrať Minecraft. Takže ideme klasicky survivalovať. Tak. Prepáčte, že tak dlho trvalo. Že som to natáčal. Mal som to veľa. Takže tak. A môžeme zaťať. Tam akorát vidím strom, takže idem vyťažiť. Na čo krava? Rastorovno. Výborne. Tak. Tak. Crafting table si robím. A ideme. Tak. Dobre, a teraz keru si vykraftím. Nádhera. To som prasco. Hopa. Zebni. Nádhera. Pečka. Poď sem. No, teraz kam? Teda by som nejaký cobblestone by som zobral. Aby sme mali hovno. Kamenné nástroje. Iron uhlie máme tu. To je super. No. Potom vyťažím s kamenným rompáčom. 18. Takže budeme si vykraftiť piecku. Nádhera. Opa. Takto. Sekeru. Ešte aj mecie vykraftím. Opa. Teda. Opa. A ideme vyťažiť všetko uhlie. Ešte nejaké uhlie. Tam ešte hore. Super, super. Nie! Ojoj. Tak. Opa. Ale nie je ten Minecraft pekný? Ty kokos. To je vážne, že nádhera. Tam bolo ešte uhlie. A už nie je nič. Dobre. Takže teraz kam? By som ešte išiel nájsť ovce, aby sme mali posteľ.
to máme akurát jednu ovcu. Sem. Nie! Sakra. Kde si ovca? Čo je? To čo je? Čo je? Je kráva? Kráva? A tam je lama. Au. Ďalšie uhly, to mám rád, to mám rád. Ja len hľadám ovce, ja nechcem kravu. O, irony. Super. Nie. Super, máme prvé irony. Dík. Nádher, aj uhlie. Máme aj. Super. Ďalšie uhlie. Pardon, zavala mi slina. Paráda. Jo, a teraz potrebujem nájsť ovcu. Dedina! Dedina! Oh my god! Dedina! To som chcel práve, aby som našiel dedinu. Tak to je super. Ovca, poďme. A vlastne tam budú mať posad, tak to nič. Tak vám ušetrím život. Ovečky. Čau včelky. Jakož. Už pomaly zapadá slnko. Oh shit. Nie! Ale táto vesnica je nejaká... dedina nejaká veľká. Ty kokos. God damn. Hľadám... Čau, golem, Jakoš. Kovárna, let's go. Ježiš, traf sa. Nádhera. Máme chleba, že sa môžeme rovno nachaliť. Máme cobblestony, to je možno akurát na portál. Je na portál, že 9. Či? Neviem. Nádhera, takže... Takto. Yes. Niečo si takto nechám v inventári. Už je zapal slnko. Pač. Dík villager. Čiže prvú noc máme za sebou. No teda. Vlastne teraz nám bolo, že si tam aj, že koľko som prežil dní. A ešte one. Toto tu. Súradnice. Odoraté dni. Takže mám rovno aj posteľ. Kokos. Tak. Veľa vecí. Joj. Nádhera. Čo tu? Česka. Ty kokos. Až toľko. God damn. Zavrieme. Tak sa si ubytujem. Tak.
Tak. OK, to ak sa asi, že upýtujem, to aj vypadá. OK, ja. Takto. Yes. A tam vypíkať zatiaľ železo. Dobre. Počkaj, dočím si zložiť svoje veci, ktoré teda potrebujem. Tak. Ua! Au. Tu. Ej, nechaj mi to villagera. Nie. What the fuck. Tak, sebni. Nemá za čo. Ty jak šprintuješ? Čo predávaš? Ty nič? Nachylím sa zatiaľ. A pozri sa na tú vodu. To je jaká nádhera. Paráda. OK, tu už som bol. A teraz ešte musím nájsť nejaký ďalší strom, ktorý môžem ťažiť. Akorát tunak sú také parádne, fajnové 2. Tak. Nádhera. Aha. Nech tu viacej, nevadí. Čiže si navrhnúť, aký bude vyzerať môj barák. No ty budem asi trošku dlhšie rozmýšľať. Už pomaly zachádza slnko. Ja idem do svojho baráčku. Dík brať za posteľ. Tak. Nádhera. Čau. Počkaj. Postele vám vrátim. Tak. Nebolo proste zazme, že takto. A tak. A jo, nádhera. OK. A ideme hľadať... A ideme hľadať miesto, kde sa usadíme. Zomri. Nie. Tam zomri. Zomri som ti po... Jau. Tak. Nádhera. Dobre, tak asi tam sa nedám. Tam sa... Vieš čo, ja sa tam dám takto tunak privať, takto tunak budem dole. Count, to bude paráda. OK, takže... Idem si vykraftiť lopatu. By som to trošku mohol také zmeniť, že toto by som dal dole. Nejakom.
2,000 years later. Dobre, takže idem premýšľať, že ako si spravím ten... Toto by som dal ešte trošku, že by som dal preč. Toto trochu. OK, som bez lopaty. Tak. No, teda. To už je noc. Spí. Tak. Joj. Už použijem svoju ruku. I kokos, to mám koľko toho. Nice. Zem, prosím, nech koža. Bola koža. Zem. Ukáž. Yes. No, these problems. Chcem ovca. Ty kokos, nice, dobre, takže mám tu parádny plac. Takže, jak to spravíme? Taký barák si ja spravím. Asi spravím taký L-kový. Teda no, nič lepšie nenapadá. Ideme ťažiť. Zase znova. To je 1, 2, 3, 4, 5. Tam. Tak. Nádhera. Je to moc tenké. Jo, je to moc tenké. Oh shit. 2,000 years later. Takto. No. Teraz je toto. Predstavujem. Super. Tak sa vymeníme a ideme to. Ajaj. Nádhera. Tak, super. Lá! Neviem, ako sú si zborne kriví. Zebni. Tak. Dobre, ideme rýchlo spať. Tak. Oh my god. Tak. Nádhera. Jo, tak to môže byť. Preč. Super. Tak. Ty kokos, stavbar. Tak to je super. No! Tak toto môže byť, si ja myslím. Tak toto môže byť. By som nechal takéto veľké okna. To je taký, že tak bude veľký preskladný. Au! Ne, poď sem. Zomri. Super. Dobre. Nazdar, bratu.
Jak sa máš? Tak. Teraz by mali dve zostať. Yes. Naberám. Nastavím sa. Už pomaly zomieram od hladu. Jaj! Jeden blok. Tunak. Oh my god. Nikomu villagery neukradnem? Jako. Spravím takto. Nechcem to, že sa líš tam. Ako roboty, budem to mať storčkou. Ale mám aj jeden blok aj torčku. To som dobre vymyslel. Tak super. Snad torčky. Nezadá, že som ich mal viac, či? Asi nie. Vnútra skôr. Tak. Ja si myslím, že takto to môže byť. Aby som mal také otváročky. Takže už mám barák. Hele. To je akorát presťahovať. Super. Máš mi chvíľu dverem. Posteľ dám, že... Takto. Jo, takto. Teraz konečne často môžem dať, že... Takto. Yes. Piecku. Tak. Takto. Takto. Som slepka. Poď sem. Neviem trafiť. Tak. Dobre, tak som to asi že už ukončil. Dajte odber. A uvidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.